Dobre, vážené paní poslankyně, vážené paní poslanky, takže po krátké prestávke, 5 minutové, pokračujeme. Bodom 9, jedna ponuka na spoluprácu. Hadis, pani prezidentka, predložila dôvodovú správu. Tak, poprosím za 20, čo ponúkla nejaká komisia. Ďakujeme. Dobre, teraz dám zostavu, bolo zručené taká tá ponuka, aby možno mesto našlo zlepšenie spolupráce práve medzi Taničným divadlom Bády za možno mesto, mestskými poslancami a tak ďalej. A to práve takou formou, aby jeden zástupca z vás stál ich členom a mohol možno trošku vidieť, ako ich zákulisia, čo na komisie tej rady to tam majú, teda školy ho pozdať nechám doba tohto, aby sa mohol stredávať na stretnutia, ktoré je s rodičmi a tak ďalej, možno informovať postoje mesta, zájomné tlmočenie informácií a podobne. Môžeme to nejakým spôsobom berieť ako krok na hľadanie nejakého pokojme trošku lepšie atmosféry po vzájomnej spolupráce s účinnosti. Takže, má to byť pozícia, ak to chce nikto, ktorá vykonávať ho nebudeme najradšej, aby to bolo dobrovoľné a nie je to ani povinné, na druhej strane. Ale viete, vy ste si to prečítali, tak viete, o čom je. Ako je to zvláštne, keď napríklad také niečo je tu posunuté, lebo myslím, že takých organizácií je viac a neviem, ako to takých niečo medzišlo, aby niekto ešte v organizácii pohybí mohol prizývať nejakých poslancov alebo zastupcov mesta, tak myslím si, že každá jedna organizácia svojich zastupcov má, ktorý zastupuje danú organizáciu, ale nevieme, prečo možno pani vie, čo neviem. Je už to lepšie povedať mesto, aby to nie je. Momentálne. Krv chce byť tým odpustými najmôžnejšie. A ešte polepšie spolupráce. Dobre, dneska ten krok ako môže každý vnímať. No takto, no iné, že my sme sa dotkolo toho niekto. Chce niekto možno ísť, no ale dobrovoľne. Je to niekto taký. Ja to je ďalších 6 radostí, ktorí sme vidia, čo každú vás nenastávajú.
ty jako nějak motuzy nezavajeme to. To nebudeme dlouho. Víme, že tak tě, že tě, ale právě nám beda věci, jak my vyřeší, které se nás dotýkají, tak je dobré za někoho, tak jak to tak pozdraví kapacity. No. Pardon, Máš. No, kuriaku. Je tu nějaký návrh? Děkujem, tak poprosím. Mestské zastupiteľstvo Lešom Šariši po A berie na vedomie ponuku na spoluprácu s Bady, po B volí za zástupcu poslancov mestského zastupiteľstva Lešom Šariši z rodičovskej rady Bady poslankyňu Janku Šinkovú. Ďakujem pekne. Sú nejaké pozorovské návrhy? Nie, budete vám späť za to. Ďakujem za to, že nie posíšujem veľkú. Je... A je takže máme 8 za, proti, zdržali sa, fajn. Dobre, uznesenie schválené. To je bodu 9 2. No, povedal všetko, že sme aj NDS-ko. Nech sa páči, pán Kaď, máte to slovo. Ďakujem. Mestovecký kraj bol odložený žiadosťou o zaskonanie dohody o náhrade za obmedzenie vlastníckého práva o tento odhadec v súvislosti s realizáciou stavby R4 prešli celý obchvat s predstavebným objektom 29 sumou 0 a samé súdy chodovou vodu DM400 mimo zostavaného územia, ktoré je realizácia na zatiažších pozemky u vlastníctva mesta a vysoko hodnotou 29 metrov štvorcových. Informácia o súvislosti výška náhrady do zákona vecné bremeno sú na 205 eur až 60 cm. Uložením stavby vzniká na časti pozemkov tvorčovej spoločnosti Bioslovenskou zemskou spoločnosť AN. Zákonom jestem bremeno o to primera na výhodu náhradu do zriadenie vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím stanovisko finančnú komisiu. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť dohodu. Ďakujem. Komisia by chcela vypovedať, ale chcela by som vám ďakujem. Otváram rozprávu. Niekto sa k tomu niečo viac. Vykonaná stavba, zmluva bude sa zmluva a stavba sa stavbovala a kde je teda lezná na čo posunka. Ďakujem, my sme došli na poprosím o predloženie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Lešom Šariši schvaľuje dohodu o náhrade za obmedzenie vlastníckeho práva číslo, ktoré bolo menované. Ako je to dneska, ja som mal tak, to by to mali dále. Ďakujem. Čo niekde pozorujúce návrhy? Nie bude odrávať sa, kto je za to, aby sme dnes dohodu na náhradu domenného všetko práva schválenie po sedmine ruku. Jednohlasne. Ďakujem. Prejdeme k podružnému úvodu. Na tým je 9.3. Ďalšia druhá z NDS. Ďakujem. Mesto zastupil svoj vedom šerí schválil žiadosť o zatvorenie zmluvy o vedení vecného bremena v podstate 3. osoby od NDS a S v súvislosti s realizáciou stavebného objektu S-801-00 ktorej realizácia má za ťažkých pozemkov vlastníctva mesta a do toho dostavu výšky 22 metrov štvorcových. Mysle znalenského posudku sa určuje výška náhrady za vecné bremeno v sume 5434 eur a cenzov a do toho spoločnosti. Na toľko času po vyhodovaní do výsledkov plánu na zameranie vecného bremena došlo k zmene toho zdravého stavu, z toho času nie je možné zatýkať vecné bremeno v zmysle vyhodovaného výšho plánu v plánu dostavu. Mysle vyžujete na rebote. Kvalit vedenie vecného bremena na pozemkov podľa aktuálneho zdravého stavu a to na časti pozemkov, ktoré môžem za to časové zastať. Nič na čas bude zastať len po vyhotovení nového domu. Ďakujem. Ďakujem. Po stanovisko komisiu finančnú. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zmenu cenu bremena. Ďakujem. Vystavba. Ďakujem. Ďakujem. Poslávam rozprávu. Potrebujem aj tady ešte viac ľudí. Nech by sa teď aj viedlo. Ďakujem. Ukončujem, že to sem prvnú návodu. Mestské zastupiteľstvo Lešom Šariši schvaľuje zmenu uznesenia číslo, ktoré prečítal pán Káš druhé do dňa 22.2022 v celom znení na novo zmenujúce, ako je to uvedené v predloženom návrhu. Ďakujem. Nech pozrieme sa. Nie budete na hlasovať, ktoré za to vyzvedené návrhu znesenia schválený. Proces byť ruku. Je to vlastne požiadavý návrh po schvále. Ďakujem pekne.
95, na pobytu som 12 na nájazdu, prosím pán Pavel, Faktúru je poplatok za výkon správy objektov vlastníctva mesta Vyšariš. Poplatok predstavuje zlové náklady zamestnancov, ktoré je demonstrácie za začiatku do mestského podniku za účelom zabezpečovania výkonu správy objektov. Súčasný poplatok predstavuje sumu 5100 eur mesačne bez DPH. Nakoľko od 1.1.2023 došlo k zákonnému navýšeniu DPH 7%, navrhujem zvýšenie daného poplatku zákonom stanovenú výšku 7%. Nová výška poplatku predstavuje sumu 5460 eur a prípadne tento mesačný DPH. Ďakujem pekne, čo sa stalo za finančnú komisiu. Komisia o kontrole mestského zastupiteľstva schváli poplatok za výkon správy. Dobrá, komisia to s týmto. Ďakujem, mi sa páčilo pán rozprávu, tomu to bol Cetom Bavir, že niečo je tomu povedať. Sú nejaké vaše ďalšie otázky? Ako na nového nájomcu, ktorý vám ani Hanuška Sajnú.
Ďakujem. Je potrebná nejaká vyšetrka. Ďakujem, počujem, že sa vám strašne poprosím na to, že na to Mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši schvaľuje pridelenie jednoizbového nájomného bytu číslo A3 na ulici Prosperov Vietoslava 13 pani Anne Štoferovej deti. Ďakujem, som nechal pozorujem sa návrhy. Nie budeme teda vlastne, čo je za to vyvedený návrh schválený, prosím zvýšiť ruku. Jedno vlastne počasujem, že bude návrh bol schválený. Teraz máme taký preskok na obchodovanú súčasť, potom sa vrátime ešte na štejný výbor, na južnú 4. Pátka, že mi sa páči, bol 19. Ďakujem. Metové zúšie už vyhlasilo za dňa 19.12. za to bol obchodovanú súčasť na prejmenu. Stavbe sú tým 1784. Nachádzajú sa na kvartále Kajnky 1969-14, ide o bývalé potravy u Viednota, o výmere dom 106 na Mnúto Fjordcovi, v stave Klopriestoru, a to za účelom poskytované služby občanské vybavenosti pro tak interné rozhovateľa. Navrhovateľia mali možnosť ukázať sa jeho aj len časť nebytového priestoru. Do času uplynutia termínu na predkladanie ponúk sa neprihlásil žiaden navrhovateľ. A mesto narobia opätovné vymastenie obchodné verejné súťaže za obchodných podmienok, na smysle menia návrhu. Ďakujem. No, potom, že komisia žiadna si už opäť zobrala sa s tým, ktorá komisia? Ako môžem tak si nám že ako to dopadlo, ale myslím, že či to aj mimo predel, alebo ja neviem, či tá informácia je na televízii, alebo nie aj to, že vlastne aj pán dával, že teraz je jednoduché pokusy na výmierničky nájmov a vlastne, či potom nedošlo k nejakej situácii, že teda teraz by bolo to takéto výške a ja neviem, keď sa robia tie odhady, či by to potom nebolo inak a tak som to tam nebolo. No aj to by bolo počkať na tie nové, na ten nový znalosti, to sa bude potom už akože určiť podľa toho a to by sa to nájde nie. Taký postre, čo možno aj padol na, aj na finančné výkonnosti. Tak ako minulý sme tak veľa ostria, my sme tam niekoho nenašli. A je pre nás to zvláštne, ale keby mnohokrát bývalo veľký záujem, ale respektíve skutočne sa pýtať na bol zatrvať, keď teraz je nejaké slovo, je to zvláštne. Áno, je pravda, že sme objednali to znalecké posúdenie na všetky naše hraje zajímavých priestorov. Má to byť doručené po krastov. Valentína. Tak počkám na to, že to je po veci tých, ktorých máme. Toto sú bola skúsená súťaž už vtedy, ale zopäť si teraz tak, že ak tam vystane aj vyššia cena, napríklad z tej nákladovej kusúry, oni tak neodradí to ešte viac. Či to je akože informácia od nejakého potenciálneho subjektu, ktoré to takto prezentovalo, že to len také, akože nezadáme dôvod, že prečo tak. Ale to je možno aj doba, nie úplne je práve. Ja. Pre nás, akože tento priestor by je spomené ambulanciu, to je len taká, akože nie je možno na zahodenie, alebo nejaká informácia, nejaký detstvák, alebo tokoľvek, to len tak. A máme spracované jednu videu z hľadiska pošty, ktorá buď trvá na medzikomunikovej podstate na ministerstvo, možnosti opravy obstýl od takého sledajúčeského stretnutia zíde, tak to bude, ale znamená, že potom vedieť, kto bude, kde ma vôbec vedieť, na čo nejaké reagovanie. No, ale neviem, či toto je vhodný priestor pre pošty. Nie je zase taký jeverský, ale tam sú je dispozičné nejaké obmedzenia a tak ďalej. Napadá vám ešte niekto niečo? Možno aj teraz to troška ľudia začnú na jar hýbať, všetko sa vyhľadia, že ja by som nechala tu na všetkých. Dobre, ale chceme nechať priestor, že to znova spustíme a čakať, alebo chceme čakať za
za operaciju posudenju, to sad pridjeme od ovšeg mjeseca, da je realno, mi si idemo. Nije, ali mi je to dobro čemu. A što mi je to dobro čemu? A da je to i na bazu, i na djevi, kada će to na šestki izvrstu.
Ďakujem. Čo nejaké pripomienky k tomuto návrhu? Je potrebné všetko rozprávať, že môžeme zverovať. Dobre, že uvažovalo aj takto, že presunulo z väčšieho do väčšieho a takto môžeme do niekoho iného. Dobre, tak ukončujeme rozprávu, prosím o predloženie návrhu. Mestské zastupiteľstvo odporúča schválne prideliť byt pani Marcele Švarcovej. Ďakujem sa, že budú nám cená vrny. Ale v Mížinská nejde, že to je ideálne na jednom človeka. Ďakujem pekne. Sú niekto pozorujúce návrhy, nebudem teda hlasovať, to je za to udelenie a podporenie procesnými ruku. Ďakujem pekne, jednom hlasne, ďakujem. Nájdeme na druhý doplnený bod 9.9 a tým je vlastne navýšenie tej finančnej pomoci pre náš mestský podnik SRO titulu nutnosti úprav stavových faktúr za plyn. Nech sa páči, pán Svazli. Ďakujem pekne. Veľmi nerada musím druhýkrát poslať s tým bodom, som sa nedošlo vystúpiť. Viac menej sa jedná o to isté, čo sme sa schovali v decembri najprv na abnormálne vyhlásil ten plyn na ten celok, ale štát sa už tento mesiac vyhlásil vlastne tú dodačnú výzvu na to, že nám to bude kompenzovať, avšak v dnešného dňa sme žiadne peniaze nedostali. A my z našich prostriedkov nie sme schopní platiť svoje faktúry a teda sme dostali druhú pomienku a pravdepodobne úplne odpoja na nedoplatené zvyšné peniaze. A my jednoducho nemáme odsiaľ mať. Ten ministerstvo sme odpýtali, že sa budú snažiť poslať peniaze v čo najkračšom množom čase, ale asi 5 minút dozadu, keď som prišiel, to som nám dočíkal, že to bude až pravdepodobne vyhodnúť na hoci. Tak som medzi jasno prezentujú na chvíľučku robu niekde. A to znamená, že v podstate my na základe vyhlášky, ktorú naša vláda prijala, na jeho vláda konca roka, ja nemôžem fakturovať za inú cenu, ako nám oni schválili, ale platiť musím plnú celú cenu za hodinu na jednu, pretože to finančné prostriedky nemáme. Tam tak pre porovnanie aj za posledný, za minulý rok sme platili za 2 mesiace, január, február, ten najchladnejšie mesiace do roku, dokopy nejakých 20 tisíc eur za plyn, teraz to je dokopy za faktúru 150 tisíc eur za plyn. Aj to 100 tisíc eur sme zaplatili, vďaka tomu, že si nám tých 80 tisíc eur dali v decembri, a tu už 50 tisíc eur teraz sme zaplatili nejakú polovicu z nej a viac sme to spojené z nás. Ak nechceme len odpojili kontrolného plynu, čo by znamenalo, že celé chce získovať plynu od tepla a pokoje vody, tak to musíme hovoriť čo nejak na čom čase. Ja povedať je to, že sa nám začnú vrácať, keď to, čo platí bytové družstvo, aj postupne, či to nám tie peniaze začnú vrácať. To je krátka, aby pomôcť, ale kto ich má pomôcť, keď nie je. Máme rezervnú fonde, zatiaľ ho nepotrebujeme, chvála Bohu, ale no, do júna sa musí júna zaspäť. To už si vrátame. Tak ako výška do trakty ako také je už počítaná, vieme presne, koľko dostaneme, mám kde proste okolo 404 tisíc eur na celý rok, ktorý mal pokryť všetky tie náklady na viac, ktoré máme. Keď to vyrá tam aj na mesiace, aj čiže nejakých 70 tisíc za január, 50 tisíc za február, ale podľa pôvodného návrhu sme ich mali dostať už 25. januára. Aj za január, aj za február to prejdu. Ak dnes je 26, ale ešte nám neprišlo ani vyrozumenie, kedy a to a kedy. Čiže fyzicky určite prídu tie peniaze, aj tak hovorí, že iba sa do toho rezervného fondu sa zrejme vrátime. Len dnes nie sú schopní proste platiť sa na všetko na roky. Určite ale povedala teda. Ako taký cash flow na začiatok roka, ale na mne je iné voľky, bol jún, alebo september, alebo na január. Dobre, iné ponuky nemáme, pretože na to ťahať komerčné autokorenty a platiť za to. Mesto na rezervný fond, naša SROčka môže poskytnúť a naspäť nám musia vrátiť. Konec môže, takže nie je možné. Potrebujete k tomu nejakú ešte bližšiu informáciu, akože tie sumy sú astronomické, keď si tak človek uvedomí, že to je, a to nie je vymysel, to je. A ešte jedna dobrá vec, ktorá sa podarila v podstate pánovi Pavlíkovi, je to, že teraz akože tu vieme, že to bolo správny krok, aj keď to sú mnohokrát náročné rozhodnutia, ale v podstate tá zmluva je na spotové ceny, to znamená,
platí sa to, čo je v danej cene na burze. No pre vašu zaujímavosť, celý január bola cena na burze nižšia, ako je štátová kontrolovaná. Od 99 eur štát reguluje alebo podporuje dotáciami a premerná cena na spotová bola nejakom 60 eur. Čiže takto sme dokázali ešte, že ľuďom reálne peniaze, ale vyskočiť 18 eur na 60 je aj tak radikálny percentuálny nárast, čiže dobre, tým tomu dostane nejak ešte viacej. Prosím? Kto teraz podpíta? To je akože istotou, hej, že stačí to. Ani nás to neohrozí nejak. dodávateľskými subjektmi, triedil obecné výdavky za nákup materiálne
Bolo to po viacerých položkách, viacerých faktúrách a obdobne tento nedostatok je aj pri výdavkových informačných dokladov. Ďalej je tu napríklad nezúčtovanie poskytnutej zálohy, keď pri poskytnutí zálohy pre spoločnosť Lombard finančné materiály, kde vyúčtovacia faktúra bola v januári a ešte v novembri, decembri, vlastne tam nebola tá zálohy vyúčtovaná. Ďalej to bolo nesprávne zriedenie pri odkúpení materiálových položiek a nápojového automatu, teda jediné to nápojového automatu, to je od predchádzajúceho nájomcu kupetu na hrade, ktorý sa mal správne zriediť na prevádzkové stroje, ktorý sa tak ďalej a nie na človeckým materiálom. Ale sú tu ďalšie chyby, dodávka motor sféry a tak ďalej. Dodávka elektrí, napríklad to osvoklenku, zrejme osvetlenie, tak všetko to vyšlené na nesprávne na opravie obytku, tak to je správne samozrejme, že to aj potrebu energii. Ďalej, neviem, účtovanie nákupov telefónu na splátky pri niektorých faktúrach, tak úplne nelogické, ako nesprávne účtovanie cez náklady budúcich období. Ďalej sú to nesprávne zriedenie náklady na opravy od mestského podniku, takisto sú pomerne časti odriedené na najčastejšiu položku všeobecné služby. Pri tej oprave na údržbu tieto majú byť práve na tom účne, na ktorom sa nespraví tieto materiálu, ale to všetko je ten pej, rutina, na teda údržba. Ďalej sme tu mali projekt vzdelávania zamestnancov samospráv, taktiež mnoho tých položiek bolo na všeobecných službách a mali by byť na konkrétnych položkách, väčšinou sú to položky školenia, kultúry, semináre. Ďalej vyúčtovanie od dopravného podniku za rok 2021 vyúčtovalo 88 tisíc, tak tým boli strany zaúčtované, pričom doplatok za predchádzajúci rok bolo ešte 53 tisíc, bolo strany účtované na účet 372, to sú transfery, mali strany účtované na nevyskoriadaný výsledok hospodárenia minulých rokov a ešte strany ešte mohlo byť vyskoriadaná rezerva na nevyúčtované dodávky, ktorá nebola vyskoriadaná. Ďalej sú tu nedostatky pri rezervách, ktoré boli tvorené v roku 2021, ktoré vlastne po obnešaných faktúr v roku 2022 mali byť rezervy rozpustené alebo použité. Respektíve boli aj prípady, že boli tvorené rezervy v roku 2021 a nevyfakturované dodávky, služby a nakoniec tie dodávky boli ešte do závera roka vyfakturované. Ďalej sú tu ďalšie nejaké nedostatky, ktoré sa týkajú zriedenia, výmena stožiara, verejného osvetlenia taktiež. Dosť často sa používa tá všeobecná položka všeobecnej služby, dáne, rutina, teda štandardná údržba. Sú tu ďalšie tri položky, ktoré všetky čítajú. Ďalej, čo neviem, je tu zriedenie napríklad, teda účtovanie možno tých dlhodobého drobného hmotného majetku, to je majetok, ktorý do 1700 eur, ktorý štandardne sa neodpisuje, ale je to možné, tak správne používať účet, my sa to poučtovali účet 28 a nie účet 29. Čo sa týka tých pokladničných dôvodov, tak bol to obdobného charakteru, to je nesprávne triedenie, ktorý vydal to za materiál na štandardnú údržbu. Ďalej tu bolo pri zálohách, napríklad bolo poskytnuté zálohy a neúčtovalo sa správne, to je zúčet 314, ktorý sa mal tých poskytovaných záloh používať. Ďalej tu bola záloha, poskytnutá záloha ešte v roku 2021, ktorá vlastne tezvaný stále už nebola zaúčtovaná a objevila sa vlastne na stornotej zálohy v roku 2022, pričom mesto nemôže poskytnúť zálohu, ktorá prechádza z roka na rok, na odstranie materiálu, čiže zálohy sa musia, môžeme si to myslieť pravidel rozpočtu rozpočania poskytované vtedy, pokiaľ ich má zazmluvneme, my zmluv máme, avšak je to iba na období najviac 3 mesiacov a nesme to prekročiť vlastne rozpočtový rok, či môžeme si to vyklúčiť do konca roka. Ďalší taký nedostatok je pri príjmových pokladničných dokladov, tak tam sme mali jednu skúsenosť s odsudzenými denočnými ozdobami, po vypatraní vlastne, že toto bolo, tak bola uzatvorená dohoda o náhrade škody, to vyšlo 8121. No a tie jednotlivé splátky
sa neodštuje tak, že sa teda vlastne ponižuje pohľadávka, rozhľadí tá pohľadávka, ten predpis iba celé tej sumy 8121, platí pohľadávka, že sú tie splátky, sa odštujú samostatne do výnosov. Čiže sú takisto odlučná vlastne tak, aby sa vykonovali sme tak ďalší. A ten rozdiel od roku 2020, že sa doúčtovala pohľadávka, a od roku 2020, aby sa to sledovalo, takže aby sme videli v každom momente presne vedieť, aké je zostatok uvedený pohľadávky. Čiže na všetky tie nejaké nedostatky, ja som vám poručil prijať nejaké opatrenia, má to nejaké spôsobom, aby sa nejako preciznejšie vedeli tie výdavky, takisto čo sa týka účtovania, poskytovania prežiavkov, inventarizácie tie požiadavky, ktoré som predstavil, čo spomínal, a vytvorenie rezervy, dopravný podnik, za dopravný, ktorý nám vyučuje vlastne za rok 2022. Čo sa týka druhej kontroly, kontrola bola zameraná na zavedenie dlhodobého majetku a jeho evidencie, taktiež na kontrolu splnenia prijatých opatrení k predchádzajúcej správe. Čiže pozval som evidenciu dlhodobého majetku v roku 2022 a v podstate, tak samozrejme, umelé sú samozrejme poriadku pozerazované tie majetky, taktiež aj evidentne majú obsahovať to, čo má obsahovať, myslím, nutorného predpisu, ale sú tu niečo nedostatky, sa v tom, že postupujeme s nutorného predpisu a zaradujeme majetok do opisových skupín podľa zákona daných z príjmov. Takže niektoré tie komunikácie, činnické stavby napríklad neboli správne pozarazované, čiže boli zaradené v štvrtom opisovej skupine, ktorá je 10 opisov, 12 rokov stále by som mal opisovať, 20 rokov takéto činnické stavby. Ďalej budova nový mlyn, taktiež bola zaradená medzi iný druh budovy, to znamená taktiež, že tam rozdiel v tej opisovej skupine. Parkovisko cintorín, taktiež zaradené do 4. opisovej skupiny, čo patrí do 5. medzi činnické stavby. A zaradené samozrejme pol roka po nadobudnutí pravoplatnosti pohľadačného rozhodnutia. Teda preto tá kontrola sa je znovu zameraná na to, aby sa ten majetok, ktorý väčšinou mám, teda sa sleduje na účte 0,42 po strane investície, aby sa s tým účtom pracovalo a aby sa ten majetok zarazoval, aby to tam nezostávalo na tom účte 0,42, niekedy je tam investície aj do starších rokov. A nepracuje sa s tým aj pri inventarizácii, to nejakým spôsobom sa robí formálne tá inventarizácia. Takže ďalej sú nedostatky napríklad, čo sa týka zaradenia tej svetelnej križovatky, to sú sejnáho, dva stavebné objekty, cestná svetelná signalizácia, osvetlenie prechodu prechodu, taktiež je to inžinierská stavba, mala byť zaradená do písmenej skupiny 4, bola zaradená do dvojky, 6 rokov. Čo sa týka ďalších nejakých celkov, ktoré už tu aj dnes bolo spomínané, napríklad na štátnom majetku transfert, kde sme odkúpili budovy Trávy, Skorávca, Dielania, Ošípare. Zase Ošípare, také tiež boli zaradené nesprávne do nesprávnych opisových skupín. Okrem toho vlastne všetky tieto uvedené stavby boli tak, ako boli vydražené, podľa toho, ako nám vlastne prišlo exekutora vlastne oznámenie, tak neboli zaradené presne tých súmnách, ako bolo to podanie, ako boli vydražené, ale boli troška iný súmnách, nejakým spôsobom sa tu mesto ináč rozrátalo a súčasne tým, že pán exekutor vlastne tiež urobil nejakú chybu, kde nám odpočítal zábezpeku v nižšej výške, tak ten rozdiel v výške 961 eur, tak vlastne tento sme nejakým spôsobom od neho nepožadovali, tak ja som to troška tak iniciatívne zobral, mám si to dôvod zvanú tým exekutorom, myslím, že to malo byť u nás na účte. Takže tak, no a čo sa týka ešte na ďalších vybraných nejakých majetkov, tak som sa pozrel na pozemky. Pozemky taktiež poviem, ktoré boli hlavne nadobudnuté zámenou alebo darovaním, ale tu hľadám práve 3, ktoré boli nadobudnuté zámenou, tak sú zaradené v obstarávacej cene 0. A to nie je v poriadku, lebo myslím,
zákona o účtovnictve, to je takýto majetok, ktorý je nadobudnutý bezodplatne, alebo za symbolickú cenu, alebo aj zámenou, tak ten sa má chcieť mať reálnu hodnotu. No a tá reálna hodnota je trvalá. No a to je vlastne problém, no tak mestskom vlastne nie je to jednoduché tiež stanoviť literatúrou, no to na druhej strane nie je ten majetok mesta správne vyčíslený, lebo napríklad uvedieme, zamenili sme s pánom Šarošim pozemok družinu. Pôvodný pozemok sme vyradili, nejaké sú medúčtovníctva, a ten nový, ktorý nejaký 800 metrov štvorcový, tak viete, že dnes taká hodnota je aj 600 eur, nemáme vôbec majetok. Čiže na to chýba jeden, na to ponižuje ten majetok mesta a nie je to ani správne. Takže ja som prekvapený, že napríklad, že pán, aj pán Avito, že nejakým spôsobom na to netrval, aby sme to dali do poriadku, ale väčšinou po takých veciach, väčšinou keď sa poveri, oni najviac potom idú, čiže kapitol potom ako pobude, no si povedal, že to ich viacej veľmi zaujíma, čiže určite by som toto chcel nejakým spôsobom, sme to doriešili, lebo to sa nezamenú tieto pozemky, ale my máme množstvo, to je plno uznemení, kde nám ľudia darujú množstvo pozemkov, ja sú to maličké kusky, ale vlastne nemáme ich zaradené v tej hrámi. Ďalšia časť z kontroly sa týkala splnenia prijatých opatrení, ktoré boli tie predchádzajúce, tam boli prijaté 4 opatrenia do termínu. No a čo sa týka splnenia, tak boli splnené alebo sa priebežne splnia. Akurát pri opatrení číslo 3, tak vlastne tam došlo k odkúpeniu tej budovy staré školy v Kanaši, tak toto nebolo zaradené v majetku, čiže preto to sa to zaradilo. Čiže také som to uporučil, nejaké opatrenia, kde som nejaké predsvetnejšie to zaradenie toho dôvodového majetku do tej odpisovej skupiny a nejako dorieši, to znamená to podcenenie majetku v reálnom hodnotu. To je všetko. Ďakujem. Pýtam sa, či si poberala finančná komisia. Samozrejme, pozrieme reakcia z našej strany. Samozrejme, ono by teda nových strany, že je to prvé vážne, že to zväčša, aby sa teda také proste nejakým spôsobom úplný, ktoré nejakým spôsobom sa nesnažia povedať nejaký alebo zhoršiť stav nášho osvedania a podobne. A mnohé stane, že bez nejakého bližšieho pýtania týchto ľudí, alebo ľudí, ktorí to zaraďujú, som to kolegov získal, by kolegov, ktorí s tým robili, že čo je vlastne tá správna tých účel týchto nákupov, alebo čokoľvek, tak to proste zaradia žiaľ aj na nestrannú podporu. Mnohé sú vlastne opakujúce sa veci, to znamená, že ak raz sa niečo zle robilo, tak sa to pretláča do mnohých opakujúcich sa pravidelné veci. Chcem vám povedať, že samozrejme my na to zareagujeme a tak, čo sa bude dať, tak to opravíme na druhej strane aj do budúcna, budeme sa snažiť vyvarovať týmto veciam. Na to sa nedá nejak ináč v tej chvíli ani nejakým reagovať, ale nejde o tak závažné nejaké zistenie, ktoré by akože bolo nejak neospodárne, ale je to proste žiaľ zle sme vezme niektoré veci zaúčtovať. Ale musíme sa preto z toho februára navrhnúť, napraviť a prijať vlastne do znovu opatrenie na nápravu a potom vlastne do konca marca aj tak môže by som doznal splňa tých opatrení, to je to, čo sa vám opraví. Tie druhé kontrole boli niektoré aj bez nedostatkov, niektoré opätovne treba vykomunikovať a je pravdou, že tých majetkových prehodov máme strašne veľa, čiže aj sa stane nejaká chyba. Ja som rád, že pán Malzmotov našiel aj na jednu chybičku z hľadiska tých dražieb a na to nevyšli od 960 na EUR. To určite mu ďakujeme. Mal by sa mať za výustrie, no už by na to raz prišli, ale v jakom čase, v koncepte čo, okay, takže bolo by to zase na oko niečoho iného. Ale verme, že sú to pekúne veci, ktoré sa dajú odstaniť, a budeme ich duchovať od porušania nejakým spôsobom postupovať ďalej. Pane poslanci, pani poslanci, budem sa na to pýtajte, že budete niečo viacej, som to nejaké otázky. Ďakujem, poslanko, že na úvodnici. Mestské zastupiteľstvo vo veľkom Šariši vedie na vedomie správu o výsledkoch kontroly hlavného kontrolóra mesta. Ďakujem, sú niekto uzrúce návrhy.
někdo teda hlasuje, kdo je za to, kdo měl návrh schválený, je prostě zmíně ruku. Jedno vlastně, teda jsou přítomní 9 poslanců, děkujeme. Chválené, jdeme bodu 32, pan Hanečko, máš slovo, pan Hanečko, máš slovo, pan Ďakujem, pán primátor. Takže zmysle paragrafu 18d odsek 1 zákona o obecnom zriadení prekladávanej kontrolou mesta mestským zastupiteľstvom stránku s kontrolovaním a prijatým uznesení. Takže materiál predložený, vypracovaný, ten stále som vlastne uviedol tak, ako v podstate som sa snažil nejakým spôsobom zistiť, či už z toho, ako je to zverejnené, alebo najviac vlastne ten stále sa pokupuje z a potom ďalej, pokiaľ je potrebné s ostatnými vedúcimi na celý oddelení, pokiaľ sa ich to týka. Čo sa týka, je to samozrejme, je to veľké množstvo napríklad tých uznesení, ktoré sú už dali uriešenia. Napríklad sú mnohé tie zmluvy o zriadení väčšinou premena, ktoré sa zasielajú na vytroslanskú dixifu. Tam to častokrát, tam to stojí mesiace, aj vyše roka, aj dvoch. Tí platnosti, keď je to tak veľa, to znamená, že ako keby je to taký štát, ale to nedá sa s tým nejakým spôsobom pomôcť, my nevieme. Čiže ďalej sú tu uznesenia, tie majetkového charakteru, tie priateľ uznesenia, tam častokrát, že aj sú desiatí darcov, alebo aj viacero, aj najmä kusnesť, lečo nie je jednoduché naplniť to uznesenie, takže, ale je to konečne, jedno z ďalších, kde trebalo si takých väčších splnené úplne, to znamená, je to na strane 8, číslo 11, kde bolo úplne splnené to majetkové vyriadených darov. Ďalej taktiež aj na strane 10, je tam splnené okrem jednej parcely vlastne, po ktorej je nejaký spôsob ďalšia, tak tam bola na slovo o budúcej darovacej zmluve. Takže pokiaľ sú niektoré zgrady splnené, sú jednoduchšie.